Ako ja som naozaj. I Syna, i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami, milí rodičia a krstní rodičia. Za radosťou vás vítam v tomto Božom dome, na tejto krstnej slávnosti, kde toto dieťa sa duchovne znovu zrodí. Už sa narodilo, má život, ale teraz bude mať. Ho zoberie Boh za svoje dieťa. Preto sa vás pýtam, aké meno dávate svojmu dieťaťu? Anna Mária. Čo žiadate od Božej cirkvi pre Annu Máriu? Krst. Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa, tým beriete na seba povinnosť vychovávať toto dieťa vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania, milovalo Pána Boha, svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti? A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť. Ste ochotní im v tom pomáhať? Anna Mária, Svätá Matka Cirkev ťa príjma s veľkou radosťou, v jej mene ťa poznačujem znakom kríža. Aj vy, rodičia a krstní rodičia, poznačte teraz dieťa na čele krížom, znakom Krista, nášho Spasiteľa. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva Tebe, Pane. V tých dňoch prišiel Ježiš z Galilejského Nazareta a Ján ho pokrstil v Jordáne. Len čo vystúpil z vody, videl, ako sa otvorili nebesia a duch ako holubica zostúpil na neho. A z neba zaznel hlas: Ty si môj milovaný syn, v Tebe mám zaľúbenie. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Bratia a sestry, teraz budeme prosiť za toto dieťa. Pane Ježišu, prosíme ťa, daj tomuto dieťaťu účasť na tajomstve Tvojej smrti a zmrtvých vstania. Prosíme ťa, udeľ mu milosť novozrodenia a začlen ho do svojej svätej cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Upevni ho vo viere a urob z neho verného učeníka, učeníčku Tvojho Evanília. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomáhaj mu k svetosti života a veď ho do radosti svojho kráľovstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom a krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje dieťa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj celú rodinu tohto dieťaťa v Tvojom pokoji. Prosíme ťa, vyslíš nás. A teraz sa obráťme k svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, Oroduj za nás. Svätý Jozef, Oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, Oroduj za nás. Svätá Anna, Oroduj za nás. Svätí anjeli strážcovia, Oroduj za nás. všetci Boží svätí a sväté, Orodujte za nás. Všemohúci, Všemohúci Pane Bože, Ty si poslal svojho jednorodeného Syna, aby nás vyslobodil z otroctva hriechu a obdaroval slobodou Božích detí. Čo najpokornejšie ťa prosíme za toto dieťa, Ty vieš, že svet ho bude zvádzať a ono bude musieť zápasiť s pokušením diabla. Silou umučenia z mŕtvych stania Tvojho Syna vysloboď ho teraz zo skazy dedičného hriechu a potom vyzbrojeného milosťou Kristovou neprestane ochrániť na ceste života skrze Krista, nášho Pána. Amen. Nech ťa posilňuje sila Krista, nášho Spasiteľa, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen.
sa, bratia a sestry, k Bohu Otcu Všemohúcemu, aby daroval tomuto dieťaťu nový život z vody a Ducha Svätého. Dobrotivý Otče, Ty nám v krstnom pramení dávaš nový život, život Božích detí. Velebíme ťa, Bože. Ty vo svojom synovi Ježišovi spájaš v jeden ľud všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Velebíme ťa, Bože. Ty vlievaš do našich srdc ducha lásky a dávaš nám slobodu a pokoj. Velebíme ťa, Bože. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radostne hlásali evanílium. Velebíme ťa, Bože. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstíme Tvoju služobnicu Annu Máriu. Veď si ju vo viere cirkvi povolal k pravým znovuzrodenia, aby mala život večný skrze Krista, nášho Pána. Milí rodičia, krstní rodičia, priniesli ste toto dieťa na krst. Dobrý Pán Boh mu dá v tejto sviatosti nový život. Bude oslobodené od dedičného hriechu, ale aj vy teraz vyznajte, že aj vy žijete s Pánom a zriekate sa zlého ducha aj za toto dieťa. Preto sa vás pýtam, zriekate sa zlého ducha? Zriekam. Aj všetkých jeho skutkov? Zriekam. Aj všetkých jeho pokúšení? Zriekam. Veríte v Boha Otca, Všemohúceho Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Panny Márie, múčeného, pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, vo svätú katolícku cirkev, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesení tela v život večný? Verím. Toto je viera naša, to je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame, ona je našou slávou v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Teraz sme vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby bola Anna Mária pokrstená v tejto cirkvi? Amen. Čankatelo. Anna Mária, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Otvor národ, sveta církev im dieťa, ktoré v krste znovu zrodil Duch Svätý. Fotky. Anna Mária, stala si sa novým stvorením a obliekla si sa v Krista. Toto biele rúcho, nech ti je znakom tejto hodnosti. Tvoji rodičia a príbuzní budú ti pomáhať slovom i príkladom, aby si ho priniesla nepoškvrnené do života večného. Amen. Príjmite svetlo Kristovo. Vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby v srdci tohto dieťaťa vládol stále Ježiš, ktorý je svetlo sveta. Teraz vy v ruke držíte túto sviecu. Snažte sa vychovať Pannu Máriu tak, aby jedného dňa ona sama prišla a vyspovedala do chrámu v bielom rúchu, držala v ruke sviecu, keď pôjde na prvé sväté príjmanie. A neskôr, aby prijala aj 7 darov Ducha Svätého, aby bola aj popirmovaná. Teraz sa modlíme, ako nás naučil Pán Ježiš. Bye.
Hey,